Záhorská knižnica Senica spolu so Záhorským múzeom v Skalici a Záhorskou galériou Jána Mudrocha v Senici každoročne organizuje čitateľskú anketu s názvom Kniha Záhoria. Jej hlavným cieľom je zaujímavou a pre čitateľov pútavou formou propagovať knižné novinky z našej oblasti. Je to mimoriadne dôležité preto, aby sa knihy k čitateľom dostali, aby sa popularizovali. Vzniká ich na Záhorí veľmi veľa, to sme veľmi teda radi tomu, pretože odzrkadluje to vzťah a kultúru obyvateľov Záhoria. A sme radi, že táto akcia nachádza podporu ako aj u nášho zriadovateľa Trnavského samosprávneho kraja, aj u jednotlivých primátorov a starostov obcí. No a čo želať si len, aby to tak vydržalo. Tohto roku sa uskutočnil už 5. ročník ankety Kniha Záhoria. Vyhlásenie výsledkov sa konalo v priestoroch Mestskej galérie v Holíči vo štvrtok 17. októbra. Ako v príhovore uviedla jedna z organizátoriek, riaditeľka Záhorskej knižnice v Senici Katarína Soukupová, do tohtoročnej súťaže bolo nominovaných 48 knižných titulov. Najväčším počtom, až 37 kníh, bola zastúpená odborná literatúra. O priazeň čitateľov sa okrem iných uchádzalo aj 6 monografií o obciach a mestách, po 3 zbierky detskej poézie i poézie pre dospelých a tiež 5 titulov beletrie určenej pre dospelého čitateľa. My sme uvažovali nad tým, že najskôr to bude súťaž, že zvolíme porotu odborných jednak spisovateľov, grafikov, ktorí budú hodnotiť kvalitu kníh, ale zistili sme, že vlastne to nie je ani zámerom našim, ani to nie je vlastne, nemá to význam pre čitateľov. Pre čitateľov má význam nájsť si knihu, ktorú majú radi, ktorá ich niečím osloví a pritom nemusí byť naozaj v pevnej väzbe s krásnou grafikou. Musí byť s textom, ktorý ich osloví. Tak sme sa rozhodli, že naozaj tá čitateľská anketa bude ten najlepší spôsob, ako získať stanovisko čitateľov a vlastne aj ich vzťah ku knihám a v konečnom dôsledku aj ku knižniciam, ktoré tieto knihy ponúkajú. Z celkového počtu 2826 hlasov získala najvyšší počet 420 hlasov kniha s názvom Jabónické všelico 1262 až 2012, ktoré zostavovateľom bol Andrej Závodný. Druhým najúspešnejším titulom sa stala monografia nazvaná Jakubov od minulosti k dnešku od autora Jána Šimeka, ktoré odovzdalo svoj hlas 381 čitateľov. Tretie miesto získala kniha Vtedy na Záhorí alebo Tá fľaša mení situáciu holického autora Fera Rajeca, za ktorú hlasovalo 344 čitateľov. Za zmienku stoja aj najúspešnejšie knihy z oblasti poézie. Pavol Stanislav Pius so zbierkou Prílivy a odlivy získal prvenstvo v poézii pre dospelých. Zdenka Laciková sa s knihou Šla dážďovka na ryby stala víťazkou v oblasti detskej poézie. Najúspešnejším autorom poblahopriali primátor hostiteľského mesta Holíč Zdenko Čambal a zástupkyne vyhlasovateľov ankety Katarína Soukupová a Viera Drahošová. Rekordných 48 titulov v aktuálnej ankete Kniha Záhoria jej organizátorov utvrdil v presvedčení, že takúto formu súťaže o najlepšiu knihu nášho regiónu má zmysel poriadať aj naďalej.